Ako minister vnútra, ale v prvom rade ako otec dvoch malých detí, nedovolím, aby mali drogy a drogová činnosť miesto v našej spoločnosti. Ak si niekto myslí, že razie je v baroch, kde sa našlo veľké množstvo kokainu, pervitínu a iných navíkových látok, boli neadekvátne, tak si zjavne neuvedomuje závažnosť a riziko, ktoré drogy so sebou prinášajú. Neprekvapuje ma, že hlavní odporcovia zásahov proti drogám sú práve predstavitelia z progresívneho Slovenska. Sám pán Spišiak sa vyjadril, že by bol za legalizáciu všetkých drog a pán Truban má z ich užívaní podľa jeho vlastných slov bohaté skúsenosti. A ďalším kritikom protidrogových razí je zase bývalý policajný prezident Hamran, ktorý rád robil razie proti ľuďom, ktorí odmietali nosiť rúško počas pandémie. Možno týmto a ďalším pánom nevadí, že sú našim deťom ponúkané drogy ako cukríky, ale mne to na rozdiel od nich teda vadí. Grazie v podnikoch a boj proti drogám budú pokračovať a policia bude tvrdo postupovať voči všetkým drogovým dílerom. A strane hlas demokracia nebudeme drogy nikdy tolerovať. A práve preto aj v spolupráci s môjim kolegom, ministrom školstva Tomášom Druckerom, posilníme ochranu našich detí proti drogovej činnosti na školách, či už novým kamerovým systémom, ktorý sme schválili na vláde, alebo frekvenciou policajných hliadok v okolí škôl, ale najmä doplnkovej výučbe o rizikách drog a najmä prevencii. Náš boj proti drogám je len na začiatku, ak si liberálni kolegovia z opozície myslia, že môžu stať na strane zla, pretože drogy sú čistým zlom, sú na veľkom omyle. Pri akejkoľvek podpore drogovej činnosti, či už priamej alebo nepriamej, budeme konať rýchlo a nekompromisne.